Poďme sa ponuriť do jedného z najzáhadnejších a povedzme si úprimne, najviac nepochopených textov všetkých časov. Zabudneme na chvíľu na všetky tie katastrofické filmy a predstavy o konci sveta. Dnes spolu odhalíme tajný kód nádeje, ktorý bol celé veky ukrytý priamo pred našimi očami. Takže odtiahneme záves a pozrime sa, čo sa naozaj skrýva za slovom apokalypsa. Ruku na srdce, keď niekto povie apokalypsa, čo nám hneď naskočí? Oheň, síra, totálna deštrukcia však. No a čo ak je to celé inak? Čo ak to nie je predpoveď o tom, ako sa všetko skončí, ale skôr zašifrovaná správa pre ľudí, ktorí prechádzali obrovskou krízou? Už len táto myšlienka otvára úplne nové dvere. A tu prichádza prvý veľký zvrat. Samotné slovo apokalypsa v pôvodnej gréčtine vôbec neznamená koniec sveta alebo zničenie. Znamená to odhalenie alebo stiahnutie závoja. Cieľom teda nie je nahnať strach, ale naopak odhaliť pravdu, ktorá je skrytá. Je to vlastne pozvánka vidieť realitu novými očami. A teraz kontext. Ten je absolútne kľúčový. Predstavme si to. Prví kresťania v Rímskej ríši čeliaci brutálnemu prenasledovaniu. Nemohli si len tak posielať otvorené listy. Preto Ján, autor knihy, použil jazyk plný symbolov, čísel a obrazov. Bol to kód, ktorému rozumeli len oni. Takže nešlo o strašenie sveta, ale o povzbudenie komunity, ktorá bojovala o prežitie. Dobre, takže poďme sa pustiť do lúštenia. Začneme prvou veľkou záhadou. Ján vo svojej vízii vidí dva veľmi odlišné zástupy ľudí. Na prvý pohľad si možno aj protirečia, no práve v tom, ako sú prepojené, sa skrýva jedno z hlavných posolstiev celej knihy. Najprv je tu táto menšia, veľmi špecifická skupina, 144 000 označených. A hneď na začiatok. Neberme to číslo doslovne, je to symbol. Predstavuje tých, ktorí boli v prvej línii, tých, čo prijali krst, teda tú pomyselnú pečať, a čelili najväčšiemu tlaku nepriateľského sveta. Sú to tak povediac vojaci v prvej línii. A hneď na to bum. Ján vidí úplne opak. Dav taký obrovský, že sa nedá ani spočítať a pochádza zo všetkých kútov sveta, zo všetkých národov, kmeňov, ľudí a jazykov, čo je symbolický spôsob ako povedať z celého ľudstva. Všetci sú oblečení v bielom, čo je symbol spásy, a v rukách držia palmy ako znak víťazstva. Takže, tu je tá otázka za milión. Ako sa tam ten druhý, obrúsky zástup dostal? A odpoveď je šokujúca a úplne paradoxná. Dostali sa tam vďaka utrpeniu a vernosti tej prvej, malej skupine. Ich vytrvalosť v tom veľkom súžení sa stala cestou k záchrane pre všetkých ostatných. Utrpenie menšiny prináša záchranu väčšine. A presne toto je to skryté posolstvo nádeje. Toto je fascinujúce a logicky to vedie k ďalšej otázke. Ak má tá prvá skupina takúto kľúčovú úlohu, čo ich robí hodnými? Aká je tá vlastnosť, tá vstupenka, ktorá im umožňuje stáť pred Bohom a priniesť takúto zmenu? A viete čo? Táto otázka je prastará. Už tisíce rokov predtým sa ju pýtal autor starovekého žalmu. Je to večná otázka o tom, čo je potrebné na to, aby bol človek v harmónii s tým božským. Odpoveď, ktorú nám však texty ponúkajú, nie je úplne taká, ako by sme možno čakali. Asi by sme si všetci tipli, že ide o nejakú morálnu dokonalosť, však byť absolútne bez chyby, nikdy neurobiť prešľap. Ale nie, text hovorí niečo úplne iné. Hovorí, že kľúčom nie je byť dokonalý, ale mať čisté srdce. A čo to presne znamená? No, to je naozaj zaujímavé. Čistota tu totiž neznamená absenciu chýb. Predstavme si to skôr ako čisté zlato. Nie je čisté, pretože je dokonalé, ale pretože nie je zmiešané s inými menej hodnotnými kovmi. Čisté srdce je teda srdce, ktoré je nezmiešané. Srdce, ktoré má jedinú prioritu, jedinú oddanosť. Odmietlo sa kláňať idolom tohto sveta, moci, bohatstvu, statusu a zameralo sa jedným smerom. Takže nejde o dokonalosť, ale o zameranie. A takéto zameranie to nie je len nejaká drobná úprava. To je ako vymeniť si okuliare. Zrazu vidíme celý svet a hlavne samých seba úplne inak. Ide o kompletnú transformáciu videnia, o ktorej hovorí aj ďalší text, 1. Jánov list. Aby sme pochopili, aký je to rozdiel, vráťme sa na chvíľu na úplný začiatok. Kde sa to celé pokazilo? Príbeh z raja je v podstate príbehom o zlyhaní zraku. Boh dal do centra záhrady strom života, ale had upriamil pozornosť na ten jediný zakázaný strom.
Problém nebol v strome. Problém bol v tom, kam sa dívali. A keď sa im otvorili oči, nevideli Božiu slávu, ale len svoju vlastnú nahotu a nedostatok. A 1. Jánov list nám ponúka liek na tento pokrivený zrak. Je to jedno jednoduché, ale nesmierne silné slovo. Pozrite. Pozrite sa inak. Prestaňte sa vnímať cez filter svojich nedostatkov a začnite sa vnímať cez filter Božej lásky. Odhalenie spočíva v tom, že naša najhlbšia identita nie je definovaná tým, čo nám chýba, ale tým, komu patríme. A to mení úplne všetko. Fajn, toto znie super teoreticky, ale ako to vyzerá v praxi? Ako sa vlastne žije s takýmito novými očami? Našťastie Ježiš nám na to dal celkom praktický návod na použitie. Volá sa to blahoslavenstvá, ale v podstate je to mapa kráľovstva, ktoré funguje úplne opačne ako ten náš svet. Ale ešte predtým musíme si vyčistiť stôl s jedným slovom – blahoslavený. Toto slovo sa často chápe zle. Neznamená to gratulujem ti, že trpíš, alebo máš šťastie, že sa máš zle, vôbec nie. Je to skôr povzbudenie. Je to ako keď tréner kričí na športovca áno, presne tak, si na správnej ceste, len tak ďalej. Je to potvrdenie smeru, nie oslava utrpenia. A túto vidíme čierne na bielom. Je to svet postavený na hlavu. Všetko, čo náš svet považuje za cestu k úspechu, moc, vplyv, bohatstvo, Ježiš obracia na ruby. Svet hovorí, buď silný a priebežný. Kráľovstvo hovorí, na správnej ceste sú tichí. Svet kričí oko za oko. Kráľovstvo šepká, cestou je milosrdenstvo. Je to doslova iný operačný systém pre život. A čo je kľúčom k celému tomuto obrátenému systému? Všetko to stojí a padá na tej prvej vete. Blahoslavený chudobný v duchu. A opäť, nejde o peniaze, ide o postoj. Je to schopnosť priznať si, sám to nezvládnem, potrebujem pomoc, potrebujem Boha. Je to o vytvorení prázdneho priestoru v sebe, ktorý potom môže byť naplnený niečím väčším. Toto je základný kameň celého kráľovstva. A tým sa kruhu zatvára. Apokalypsa, to veľké odhalenie, nám neukazuje ohnivý koniec sveta. Ukazuje nám, že to, čo svet považuje za slabosť, pokora, milosrdenstvo, čisté srdce, je v skutočnosti zdrojom tej najväčšej sily. Neodhaluje koniec, ale začiatok nového spôsobu života. A necháva nás tu s jednou provokatívnou otázkou, ktorá spochybňuje takmer všetko, čo si myslíme o úspechu a víťazstve.